Ještě zapni. Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Vítam vás na dnešnej diskusii, ktorú organizuje informačná kancelária Európskeho parlamentu. Nebojte sa, nebude to iba takáto malá diskusia, aj keď myslím si, že tam poslanec Páčak by bol dobrý diskutérom. Príde ešte jeden účastník, ktorý sa ospravedlňuje kvôli tomu, že meškal lietadlo, čiže pán Boris ale príde. Mojou úlohou je povedať pár slov na úvod a potom to nejako moderovať. Volám sa Radovan Gejs, pracujem pre portál Euraktiv.sk a keď sa budem pozerať do telefónu, tak to nie je preto, aby som si s niekým SMS-koval, ale preto, aby som si pozeral na slajdov, či tam nedávate nejaké otázky, čiže to je tiež jedna z možností, ako klásť potom v diskusii otázky. Všetky informácie k tomu sa môžu premietnúť tu a potom sa tam premietnú aj tie otázky. Čiže téma dnešnej diskusie je, do akej miery hrozí, že sa vyšehradská spolupráca rozpadne v svetle vývoja, súčasného vývoja v Európskej únii. To, že v piatok podvečer sa prišlo toľko ľudí pozerať na troch chlapov diskutujúcich o budúcnosti Európy, by mohlo byť na jednej strane nejaká známka nádeje, na druhej strane by to mohla byť známka toho, že Bratislava už fakt nie je lepší program. Verme to tak, že je to to prvé, ale bez hľadu na to, je to relatívne aktuálna téma. To, že dnes o mnoho viacej hovoríme o Vyšehrade, o tom, čo táto vyšehradská spolupráca znamená, aká je budúcnosť, čo prináša pre Európsku úniu, vôbec nie je náhodou. A súvisí to aj s aktuálnym politickým vývojom, jednak v krajinách Vyšehradu a v Európskej únii ako takej. Začnem trochu okrutkou. V knihe Magický prázdroj od Terryho Pratchetta sa jedného dňa začali na Zemi objavovať také malé biele guľky. Z týchto malých bielých guľiek sa postupom času vyliahli nákupné vozíky. Z týchto nákupných vozíkov začali rásť supermarkety. A tieto supermarkety hrozili, že zaplnia celú zemeplochu a tým pádom privodia koniec sveta. Našťastie mágovia neviditeľnej univerzity to zastavili, ale kto videl logo samitu V4, ktorý dnes prebiehal v Bratislave, vie, že to nehovorí vôbec náhodou. Ten nákupný košík by mohol byť nejakým príznakom blížiacej sa kataklizmy zmeny v Európskej únii a vo V4 ako také. No a tým sa teda dostávam ku V4. Podľa mňa v tej otázke, ktorá tu bola zastienená, to znamená, že či sa V4 rozpadne vo svetle vývoja, ktorý dnes pozorujeme v EÚ, je skrytých hneď niekoľko otázok. Prvou otázkou je, čo to vlastne vyšehradská spolupráca znamená. Do akej miery existuje, do akej miery je reálne. Či sú to iba nejaké prázdne proklamácie politických lídrov, politikov, alebo je za tým aj nejaká konkrétna spolupráca medzi krajinami, nejaké konkrétne vzťahy medzi občanmi, organizáciami a podobne. Druhou otázkou je, aké záujmy krajiny tejto vyšehradskej spolupráce vôbec môžu spoločne presadzovať na Európskej únii. Nie je to všetko iba o tom, že nechceme tu utečencov a chceme rovnako kvalitné rybie prsty, ako majú v Rakúsku, alebo je za tým aj niečo viacej. Čiže tá vyšehradská spolupráca prináša krajinám, ktoré ju tvoria aj nejaké ďalšie, nazvime to, výhody, benefity, čokoľvek, prečo by im za to stálo sledovať túto spoluprácu ďalej.
Tretou otázkou je, či súčasný vývoj jednak v krajinách Vyšehradskej štvorky a jednak vo Vyšehrade ako takom, teda jednak v Európskej únii ako takej, nejakým spôsobom ohrozuje túto spoluprácu. Veď koniec koncov Vyšehradská štvorka prežila mečiarovské obdobie a konflikty medzi slovenskými a maďarskými vládami rôzneho politického sfarbenia. Vyšehradská spolupráca prežila nezáujem zo strany českej vlády, ktorá vtedy považovala Českú republiku za takého toho frontrunnera integrácie, ktorého by ostatní mohli iba zdržiavať. Vyšehradská spolupráca dokonca prežila aj poľské sny o tom, že Poľsko je ďalšou európskou veľmocou. Poľska je ďalšou európskou veľmocou a tým pádom tie ostatné tri krajiny potrebuje v lepšom prípade aj svojich spojencov, keď sa rozhodnú niečo robiť. Čiže to všetko vyšehradská spolupráca prežila. Prečo by nemohla prežiť aj súčasné diskusie o tom, či sa Európska únia premení na nejakú viacrýchlostnú Európu a či vznikne integračné jadro. O všetkých týchto štyroch otázkach, a teraz už môžem prestať kecať, pretože sme kompletní, o všetkých týchto otázkach, čiastkových otázkach, budeme dnes hovoriť s našimi dvoma zácnymi hostiami. Aj teda predstavím, aby si pán Zálo mohol vydýchnuť v poradí. Pán Pál Čáky, poslanec Európskeho parlamentu, zostanú za Európskej strany. A pán Boris Zala, rovnako poslanec Európskeho parlamentu, za ktorý pozývajú frakcii socialistov a demokratov. Čiže ja vám samozrejme ďakujem ešte raz. Pripomínam, že môžete klásť potom v diskusii otázky. A môžete ich klásť priamo tým, že sa prihlásite, alebo cez slajdo, ja sa to budem snažiť sledovať. Skôr ako odovzdám slovo pánom poslancom, ešte jeden úvod, kde už nebudem hovoriť o supermarketoch, nebudem hovoriť o Vypých prstoch, ani o Terry Pratchettovi. A poviem skôr o tom, ako je Vyšehrad vnímaný občanmi v EÚ a ako túto spoluprácu vnímajú naši politici. Je tu pripravených pár grafov, ktorí sú z jednej štúdie, ktorá mapovala spôsob, to ešte nie je ten graf, ktorá mapovala spôsob, akým vnímajú ľudia vyšehradskú spoluprácu. Už sa dostávam na začiatok. Super. Čiže prvú vec, ktorú sa pýtali ľudí je, a pýtali sa to v krajinách vyšehradskej štvorky, do akej miery vnímajú dôležitosť vyšehradskej spolupráce. Čo z toho vyplýva je, že Slovensko bolo aj na tej rovine občanov vždy ako keby takým najnadšenejším podporovateľom spolupráce u formáte V4. Občania na Slovensku vnímali dôležitosť tejto spolupráce viac než občania v iných okolitých krajinách. Keď pôjdeme ďalej, ešte jeden slajd nižšie. Áno, čiže tuto sa pýtali ľudí, do akej miery cítia dôveru občanov iného štátu. A bolo tam na výber niekoľko krajín, je to pomerne malé, ale keď si to potom pozriete podrobnejšie, tak zistíte, že v zásade s nejakými variáciami tie susedné vyšehradské krajiny v tom rebríčku dôvery vystupovali pomerne vysoko. Čo je zaujímavé, Maďari o mnoho viacej dôverovali Slovákom, ako Slováci dôverujú Maďarom, ale v každom prípade tu panuje medzi týmito krajinami nejaká dôvera, alebo medzi obyvateľmi týchto krajín nejaká dôvera. Ak pôjdeme ešte ďalej, tak zistíme, že ono to v podstate nie je ani tak náhodou, pretože nie je to náhodou, že občania Slovenska vnímajú možno tú vyšehradskú spoluprácu najpozitívnejšie. Sú to práve občania Slovenska, ktorí medzi občanmi iných okolitých troch krajín majú najviac rodinných príslušníkov, a keď pôjdeme ešte ďalej, tak majú medzi nimi aj najviac známych. To znamená, že tá vyšehradská spolupráca sa môže opierať aj o nejakú, nazvime to, podporu občanov minimálne na Slovensku, ale možno stále viac aj v iných krajinách. A na druhej strane tu máme diskusie o tom, do akej miery ten Vyšehrad ešte dnes má zmysel pre tieto krajiny v rámci EÚ a do akej miery je schopný pomôcť im napĺňať ich záujmy v Európskej únii. A tu prejdem na ten posledný slajd, ktorý som vám chcel ukázať, a to sú dva výroky nášho premiéra. Oni možno vyzerajú pomerne rovnako, ale ich kontext a odkaz je pomerne odlišný. Na jesene roku 2016 hovoril slovenský premiér na pôde Univerzity Komenského na takej jednej konferencii o vyšehradskej spolupráci ako nejakej tej najúžšej skupinke priateľov, ktorí nám pomáhajú presadzovať na európskej úrovni naše záujmy. Proste naši najbližší spojenci, na ktorých sa vždy obrátime, aby nám pomohli presadzovať naše záujmy.
No a potom, v lete tohto roku, už tá vyšehradská spolupráca v slovenskom politickom diskurze vystupovala trochu inak. A nielen premiér, ale aj minister zahraničných vecí, alebo štátny minister zahraničných vecí, hovorí, že ak si máme vybrať medzi EÚ a Vyšehradom, samozrejme vždy si vybereme EÚ. Vyšehrad je, nazviem to, potrebný, ale môžeme sa ho vzdať, ak to inak nepôjde. Čiže tým ukončím úvod a odovzdám slovo najprv pánovi poslancovi Čakimu s otázkou, do akej miery si myslíte, že dnes ešte vyšehradská spolupráca je dôležitá pre Slovensko, pre ostatné krajiny tohto regiónu, a v čom by mohla byť dôležitá? Dobrý večer, prejme ja. Chcem sa poďakovať vám všetkým, že ste prišli na toto stretnutie. Tá základná otázka, či sa rozpadne alebo nerozpadne Vyšehradská štvorka, znie dosť dramaticky, ale ja hneď úvodom chcem povedať, že nestupujem nejakú konečnú odpoveď na túto otázku, ale je dobré, že o tom hovoríme. Takže skúsme si zadefinovať v úvode, o čom je a o čom nie je Vyšehradská štvorka. Vyšehradská štvorka, ktorú ja veľmi silne podporujem, vítam a ja si myslím, že je potrebná takáto spolupráca, je veľmi silnou lobistickou skupinou v rámci Európskej únie, ale nie viac. Vieme, že v Európskej únii spolupracujú severské krajiny. Vieme, že v Európskej únii si zlaďujú názory krajiny Benelux. Občas sa stretávajú krajiny tzv. Základnej šestky, ktorí si založili Európsku úniu. Je určitá koordinácia aj medzi južanskými krajinami. Takže ja si myslím, že je absolútne logické, že Vyšehradská štvorka začala takúto spoluprácu. A vidíme, že má dobré predpoklady k tomu, aby bola silnou lobistickou skupinou, keď spojíme hlasy, napríklad v Rade Európskej únie, tak znamenajú miestami viac ako napríklad Nemecko. Takže môžu prehlasovať silnú krajinu ako Nemecko. Ale samozrejme, boli tu aj náznaky toho, že to môže byť nejaká alternatíva, politická protiváha, dajme tomu, k bruselskej centrále, alebo možno aj celkovo Európskej únii. A to už pravdepodobne nie je pravdou. Ja si myslím, že tá druhá veta premiéra Fica hovorí práve o tom, že to alternatívou nemôže byť. Prvou alternatívou, zdá sa, pre všetky krajiny, alebo skoro pre všetky krajiny Vyšehradskej štvorky, je Európska únia. A v rámci Európskej únie takáto spolupráca je dôležitá, užitočná. Každý si uvedomuje, že 4x ten istý hlas, keď už počítame na hlasy premiérov, je viac ako vlastne hlasen. A z toho dôvodu ja fajním Vyšehradskej štvorke. Aj keď pravdepodobne budeme hovoriť aj o ďalšom vývoji, a tam vidím určité nebezpečenstvo. Ďakujem pekne. Som rád, že ste to ukončili, lebo ja môžem rovno dať otázku, ktorú dám pánovi poslancovi Zalovi. Jedna vec je politická vôľa, ochota spolupracovať, a druhou vecou sú konkrétne rámce, v ktorých sa takáto spolupráca rozvíja. A je faktom, že dnes v Európskej únii prebiehajú integračné procesy, ktoré vyčlenujú úzšiu skupinku krajín. A v tejto úzšej skupine krajín nie sú vždy všetky krajiny Vyšehradu. Euro prijalo iba Slovensko. Poľsko a Maďarsko sa zatiaľ nepridalo ku spolupráci v oblasti európskeho prokurátora. V diskusiách o tom, či a do akej miery by mala byť harmonizovaná daňová politika v EÚ, alebo by krajiny mali podporovať, teda spolupracovať v oblasti daní, má možno Slovensko také najstrecnejšie vyjadrenia, ale iné krajiny to vôbec nevidia ako proste niečo, kde by integrácia mala pokročiť. Čiže do akej miery si myslíte, že ten vývoj integrácie v Európskej únii dnes obmedzí priestor, v ktorom vôbec Vyšehradská štvorka bude môcť spolupracovať? Pretože už nebudú všetky 4 krajiny tak úplne v rovnakej Európskej únii. No, odpovedať na tú otázku je veľmi jednoduché, ale poviem to možno trochu tvrdo.
A kolega Čáky to povedal veľmi dobre. Vyšegrádska štvorka je lobistická skupina. Povedzme si to tak, ako to je. Vyšegrádska štvorka nie je nič viac. Inými slovami povedané, aj ten pojem Vyšegrádskej štvorky sa vlastne posledné dva roky začal chápať a skloňovať v rámci Európskej únie iba v súvislosti so spoločným postojom voči migrácii. To je jediný rozmer, ktorý sa objavil. Objavil sa ešte rozmer inak, ktorý bol pokusom práve premiéra Fica dať dohromady tieto štyri krajiny v otázke vyrovnávania miest a rovnakej kvality potravín. To je možno tiež taká vec, ktorá je dobre, sa podarí, ale to je lobistická záležitosť, to nie je žiadna iná. Inými slovami, ja keď sa pozriem dozadu, a ja si pamätám veľmi dobre od 89. roku intenzívne diskusie o role Strednej Európy, ktorú by Stredná Európa mohla mať. A poviem to veľmi jednoducho, túto šancu sme stratili, alebo sme ju proste odsunuli, alebo nezrealizovali, ak sa nemám vyjadriť, taký mi na jazyk také trošku ostrejšie slovo prišlo. Prešustrovali sme ju, tak to poviem, ale aby sa bývalý pán prezident Šuster na mne nenahneval. Boli veľké predstavy o tom, v 89., 90., 91., 2. roku boli veľké predstavy o tom, že máme istú historickú súvislosť, historicky patríme spolu, či už hlavne tam boli nejaké tie drobné, ani nie možno tie monarchické nostalgie, lebo nepamätám si, že by okrem kniežata Schwarzenberga bola nejaká tendencia obnovovať nejaké aristokratické väzby na úrovni strednej Európy, ale skôr možno zaznievala tá idea federácie, ktorá napokon bola veľmi živá v 20. 30. rokoch v Československu, ale aj v rámci regiónu ako povojnové usporiadanie po prvej svetovej vojne. Čo som ja pokladal za veľmi pozitívne z toho dôvodu, že by to mohla byť cesta, ako prekonať historické sváry alebo geopolitické rozdiely, povedané teda politologickou rečou, ktoré stále medzi nami sú a sú veľmi živé. Niektoré sú zmrazené, niektoré sú živé, niektoré sa niekedy odmrazia a iné sa zase zamrazia. Ale treba povedať otvorene, že Stredná Európa toto historické dedičstvo, ktoré tu ostalo za z posledných, povedzme, 300 rokov, neprekonala. A nepokúsila sa na to vytvoriť ani politický mechanizmus, alebo spoločný program, ako tieto protiklady prekonať. To, že sme našli nejakú ideu, že vieme, povedzme, s Maďarskom dať dokopy učebnice histórie, je podľa mňa dosť významný krok, ale je to len veľmi maličký krok a aj neviem, ako sa reálne realizujú, len taká dohoda bola, ako prekonať rôzne animozity, ktoré, povedzme, vznikli od časov od 19. storočia až po vytváranie samostatných štátov ako Maďarska a Československa v tom čase. Teda povedané celkom jednoducho, dnešná Vyšegrádska štvorka nefunguje ako politicko-integračné zoskupenie, ale skutočne iba ako lobistická skupina, ktorú spomenul tu kolega Čáky. A teraz veľmi krátko iba k tej praktickej stránke, tým, a to je ten druhý výrok Roberta Fica, ktorý tu bol, kde myslím, že on do hĺbky pochopil, že tým miestom príťažlivosti je skutočne integrácia, ktorá sa deje prostredníctvom Bruselu. Tá je dominantná, tá určuje témy, tá určuje cesty, tá určuje spôsoby a každá z členských krajín Vyšegrádskej štvorky si hľadá síce spojencov, ale v realizácii toho záujmu, ktorý má pri európskej integrácii a nie pri integrácii tohto regiónu. Čiže tá sila príťažlivosti je v túto chvíľu skutočne, nepoviem bruselská, ale európska integrácia ako celok, čo je podľa mňa na škodu, ale k tomu sa možno ešte dostaneme. Dobre, ďakujem pekne. A ja opäť pripomeniem, že môžete kvás otázky, kedykoľvek sa môžete prihlásiť, alebo cez slajdov a hashtag debata. A vy ste teda, pán poslanec, hovorili o tom, že stredoeurópska spolupráca bola príležitosťou prekonať nejaké historické sváry, geopolitické rozdiely, stabilizovať tento región Strednej Európy cez spoluprácu. Nakoniec sa to nestalo, ale
konečnom dôsledku to bolo možno irrelevantné, pretože tieto krajiny sa všetky ocitli v rámci EÚ, ktorá tiež chcela prehlbovať vzťahy medzi členskými krajinami, pomáhať prekonávať historické animozity, veď koniec koncov na tom bola povojnová európska integrácia a integrácia založená. Lenže dnes sa ako keby ocitáme v trošku inej situácii. Opäť sa hovorí o nejakých nových vnútorných rozdeleniach v rámci Európskej únie, aj keď diskusia o európskom jadre môže znamenáť všetko alebo nič a môže byť z nej veľa alebo naozaj nič. V každom prípade sa to dnes vyzerá, že sa vo Vyšehrade formuje ako keby také dve skupiny krajín. Na jednej strane je tu Česká republika, aspoň zatiaľ, pokiaľ nemá vládu, ktorá by možno všetkých pretrpela po voľbách, a Slovensko, ktoré so svojimi lepšími a horšími chvíľkami, ale vo všeobecnosti sú vedené politickými stranami, ktoré sa hlásia k nejakej proeurópskej orientácii. Oni svoju legitimitu budujú na tom, že my sme tí, ktorí vám zabezpečia európsku budúcnosť. A potom je tu Maďarsko a Poľsko, ktoré sú vedené vládami, a teraz mi nejde o to, do akej miery je to zaslúžené alebo nezaslúžené, do akej miery je to podmienené objektívnymi alebo subjektívnymi faktami, ale v každom prípade sú vedené vládami, ktoré sú dnes v konflikte s takým tým európskym politickým mainstreamom, politickom a ideovom konflikte. Čiže ako keby sa ten Vyšehrad rozdeľoval. Neobávate sa, že takýto vývoj môže viesť k tomu, že tie historické animozity, geopolitické rozdiely, ktoré tento región častokrát v histórii roztrhali, nie? Každú dôvodu to je strašne píska, tak sa ospravedlňujem, ktorý tento región trhali, že sa objavia znova, a to je otázka na pána Čarku. Ja by som si dovolil zdôrazniť, že v súčasnej situácii Vyšehradská štvorka predsa len znamená trošku viac, než spolupráca, spoločné videnie napríklad v oblasti migračnej politiky alebo v oblasti, dajme tomu, kvality potravín. Keď sa stretávame v Bruseli, tak dostávame informácie od našich veľvyslancov, že prebieha predsa len dosť intenzívne zlaďovanie názorov na normotvorbu a zákonotvorbu Európskej únie. Takže asi viete, na akej úrovni to funguje. Sú vytvorené dve skupiny, Koreper 1 a Koreper 2. Koreper 1 sú skôr politické záležitosti, zahranično-politické záležitosti, vnútropolitické záležitosti, Koreper 2 sú skôr ekonomické témy. Na jeden chodí veľvyslanec a na druhý chodí zástupca veľvyslanstva. A tam, keď sa pripravujú európske normy, európska legislatíva, tak tam prebieha tiež dosť intenzívna spolupráca medzi vyšehradskými krajinami, čo je veľmi dobré. Dokonca potom prebieha spolupráca aj s nami, s poslancami Európskeho parlamentu. Tiež na úrovni Európskeho parlamentu do určitej miery spolupracujeme na úrovni Vyšehradskej štvorky. Takže je to trošku viac ako len to, čo je vidieť napríklad z našich médií. Či sa to v budúcnosti roztrhne a tá dvojstupňová Európa roztrhne túto spoluprácu, v tejto chvíli je predčasné o tom hovoriť. Poďme môjho názoru. Pred nemeckými voľbami by som bol opatrnejší a povedal by som, že tam je väčšia šanca. Teraz neviem, aká bude nová nemecká vláda, aké budú mať priority a či nemecká kancelárka, v budúcnosti pravdepodobne pani Merkel, bude mať také postavenie, ako mala doteraz. Musíme si pripomenúť pri tejto príležitosti, že proste najväčším problémom, podľa môjho názoru, v súčasnosti v Európskej únii je, že tam nie sú jasné ciele sformulované a nie sú osobnosti, ktoré by aj vlastnými kvalitami dokázali nadvihnúť možno aj ostatných politikov Európskej únie, aj občanov Európskej únie. A zdá sa, že Európska únia je trošku taká dezorientovaná teraz. Proste prežívame určité obdobie krízy. A samozrejme, nejaké nové líderstvo by bolo vítané. Teraz vidíme, že pán Macron sa o to snaží.
pravdepodobne, alebo je jasné, že pán Macron chce úzku spoluprácu s nemeckou kancelárkou, takže francúzsky a nemecký motor bude tam fungovať. Ale v tejto chvíli nie je jasné, do akej miery sa to stane skutočnosťou, pretože už aj my máme určité nemecké výhrady k tomu, čo pán Macron povedal na druhý deň po nemeckých voľbách. Takže to také jednoduché nebude. V každom prípade zdá sa, že je určite, do určitej miery je pravda, čo ste tak chvíľou povedali. Pravdepodobne Česká republika a Slovensko sú bližšie k takejto silnejšej forme spolupráci ako Poľsko a Maďarsko. Pričom ja, keď chcem fakt seriózne hodnotiť súčasný stav Vyšehradskej štvorky, tak v tejto chvíli by som ani nepovedal, že to je 2 plus 2. Skôr by som povedal, že 2 plus 1 plus 1. Totiž nezabudneme na jednu vec. Poľskú a maďarskú spoluprácu zaťažuje vzťah k Rusku. A samotný vzťah k Rusku je problém a výzva pre celú Európsku úniu. A vidíme, že tam Poliaci zastávajú veľmi jednoznačný a vyhranený protiruský názor z historických dôvodov. A Maďarsko tam hrá trošku takú benevolentnejšiu hru. Pričom za seba, teraz to bude názor Čákyho, prosím vás, hovoríme veľmi často len tak letmo o tom vzťahu k Rusku. Ja mám rád ruskú literatúru, ruský jazyk, mám rád Rusov ako obyčajných a normálnych ľudí. A v tejto chvíli, už dajme tomu uplynulých 5-6-7 rokov, to ani nie je vzťah, náš vzťah Európskej únie, náš vzťah, dajme tomu Slovenska, Maďarska, Polska k Rusku, ale skôr politickému vedeniu a skôr post-KGB obdobie Rusku. Takže ja bývalým KGBákom, a hovorí sa, že bývalý agent tajnej služby neexistuje, ten už, keď už začal, tak už je do konca života. Takže proste Rusko používa také mocenské spôsoby, ktoré boli vytvorené počas Sovietskeho zväzu. Myslím si, že pán Putin je veľmi silne ovplyvnený týmito metodami a súčasné politické vedenie Ruska je ovplyvnené týmito metodami. A to je dôvod mojich výhrad k súčasnému vedeniu Ruskej federácie a tam pravdepodobne musíme byť opatrní. Takže v tejto dileme som skôr na poľskej strane. Ďakujem pekne. V podstate ste naznačili, že ten rozdiel alebo tých línií deliacich Vyšehrad je hneď niekoľko. A ja by som sa vrátil k niečomu, čo ste tu spomenuli, pán Zala, keď ste tak naznačili, že je možno škodou, že tá spolupráca v stredoeurópskom formáte sa nerozvíjala ďalej a hlbšie. A koniec koncov tá spolupráca nemusí zahŕňať iba 4 krajiny. Slovensko, Maďarsko, Česko, Republiku a Poľsko. Existujú aj iné formáty a toho sa týka aj prvá otázka, ktorú máme položenú cez slajdo. Aký je váš názor k spolupráci troch krajín, teda Česká republika, Slovensko a Rakúsko, takzvanom slavkovskom formáte? Nie je to životaschopnejšia formácia, tá súčasná Vyšehradská štvorka? Ja vás doplním, možno, že by slavkovský formát pre francúzského prezidenta niesol aj mnohé iné konotácie, sice napomom tam Slavko vyhral, ale musel uznať, že ešte je to takéto víťazstvo aj po ňom. Takže nevidíte to tak, že možno je čas hľadať aj iné formáty regionálnej spolupráce, lebo koniec koncov tento región potrebujeme stabilizovať aj inak, než len tým, že sa spoľahneme na to, že sme všetci členmi Európskej únie, Európskej integrácie. Odpovedám, že nie. Treba rozlišovať dve veci. Ak začneme vytvárať vo vnútri Európskej únie rôzne typy zoskupení tohoto charakteru, vraciame sa k tomu starému geopolitickému svinstvu, ktoré sme tu mali doteraz. Proste jednoducho ten návrat by bol mimoriadne nebezpečný. My potrebujeme v rámci Európskej únie, a keď spomínam V4, a veľmi dobre som povedal, viem si predstaviť rozšírenie povedzme o Rakúsko a Slovinsko napríklad, čo sa mi zdá veľmi, veľmi, veľmi logické, pretože máme skutočne isté historické rezidua, ktoré sme neprekonali. A samozrejme máme aj tie malé úsilia o hegemóniu. Zoberme si veľmi jednoduchý príklad za prezidenta
amerického Busha, v ktorom, keď bol návrh na rozmiestnenie systémov raketovej obrany a tých receptorov, tak okamžite sa toho chytilo Poľsko aj Česko s pokusom o starú politiku mať istú hegemóniu v strednej Európe, tým, že si vytvorím špecifické vzťahy so Spojenými štátmi americkými, ktoré mi dajú výhodu oproti iným krajinám. Dokonca Poliaci sa vôbec netajili v tomto období, že majú takúto predstavu a povedzme, v poľskej politike sa to veľmi často objavuje. V maďarskej politike sa to objavuje menej, možno len takými nostalgiami, že keď si zapnem televíziu Budapešte a ide počasie, tak počasie je v celej Karpatskej kotline, to nikdy není počasie v Maďarskej republike, takže to, ale to sú len také humoristické nostalgie. Ale prejavili sa vždycky tieto hegemonistické tendencie, aj keď sú skutočne veľmi malé a sú relatívne smiešné. Ale predstavme si, že by sme nemali tento neutralizačný mechanizmus, ktorým je Európska únia. Predstavme si, že by sme tu mali klasickú a podľa mňa možno menej sovietskú ako typicky imperiálnu politiku Ruska, ktoré by sa snažilo práve tieto krajiny rozdeľovať a postaviť ich do tejto hegemonistickej polohe a vytvárať rôzne koalície, aliancie prostredníctvom napríklad ekonomických výhod, povedzme v oblasti energetiky, kde to teda Rusi vedia hrať a vedeli vždycky veľmi dobre hrať. Vidíme, ako to vyzerá v Južnom Kaukaze, kde presne túto hru hrajú a aká je tam nepriateľská situácia medzi prirodzene k sebe patriacím krajinám, ako je Arménsko, Gruzínsko a Azerbajdžan. Čiže varujem pred vytváraním takýchto vnútorných zoskupení v Európskej únii, ktoré by mali mať geopolitický charakter. Ale bol by som veľmi rád a tešil by som sa, keby stredoevropské iniciatívy mali integračný rozmer taký, že neviažem tie integračné aktivity iba na bruselské, ale napríklad, že si vieme vytvoriť spoločný plán, povedzme, investičného charakteru, vytváranie si silných, povedzme, investičných blokov, fondov, vytváranie infraštruktúry, kde môžeme ísť oveľa rýchlejšie ako iba v rámci projektov Európskej únie. Môžeme si vytvárať dokonca spoločné verejné investície, ktoré by sa dali vytvárať medzi týmito krajinami. My nemusíme čakať na diaľnice s Poľskom, kým sa rozhodne na európskej úrovni, že tento koridor bude európsky koridor alebo nebude. My môžeme ísť dopredu v týchto otázkach. My skutočne môžeme aj vytvárať isté historické predpoklady, vzdelávacie predpoklady na prekonávanie tých historických nevraživostí, o ktorých som spomenul a ktoré majú všetky krajiny medzi sebou v rámci toho, čo voláme Vyšehrad a čo by som ja fakt rozšíril aj na to Rakúsko, aj Slovinsko. Aby sme hľadali určitý priamy kontakt a vyriešenie aj v reálnom rozmýšľaní ľudí, v ich reálnom vedomí, že áno, ale táto nostalgia minulosti je už skutočne len minulosťou, pretože perspektíva, ktorá je pred nami, je perspektívou niečoho úplne, úplne iného. Čiže to by som asi videl ako možnosť. Pekne, to vypínam stále, aby nám to nepískalo, ale zatiaľ, keďže nevidím zatiaľ nejaké ruky hore, tak ja sa spýtam ešte jednu otázku, ktorá mi tak vŕta hlave, ale nie je to iba moja otázka. Bol som v pondelok na jednom takom seminári v Berlíne, ktorý bol práve o E4 a vzťahu k Európskej únii. A tam sa aj tí účastníci z Nemecka viacerí zaujímali o tom, že aký vplyv vlastne môže mať táto vyšehradská spolupráca na politický vývoj vo vnútri krajín. Ja už som o tom teda hovoril, že minimálne v dvoch z týchto krajín je z toho jednoduchšieho západu európskeho hľadiska ten politický vývoj vnímaný ako problematický. A myslíte si, že ak by sa vytváralo nejaké integračné jadro v rámci Európskej únie, čokoľvek to bude znamenať, a niektoré z krajín regiónov, to je jedno, či dve, tri alebo jedna, sa do toho integračného jadra nezapoja sa do tej lepšej integrácie. Či je úlohou tej krajiny, ktorá, alebo tých krajín, ktoré budú v tejto spolupráci, držať dvere otvorené aj pre tých ostatných a snažiť sa ich aktívne vťahovať do integračných procesov. Manča. Ja rozumiem vašej výzve.
tejto chvíli ešte raz chcem zúraziť, že neviem, ako bude vyzerať to silnejšie zoskupenie. Uvidíme. V každom prípade teoreticky môžeme pripustiť, že sa môže stať situácia, že na tomu z Vyšegradskej štvorky dve krajiny sa tam dostanú, a dve krajiny dajme tomu nie v prvom kroku. Rozhodne vnímam vyhlásenia českých a slovenských politikov a vlády predstaviteľov o tomto možnom scenárii, že pre nich národný záujem, záujem vlastnej krajiny, vlastnej vlády bude mať prioritu pred spoluprácou vo Vyšegradskej štvorke. No na druhej strane, aj keby sa to stalo, nemyslím si, že Vyšegradská štvorka končí. Zase je záujmom tých krajín, ktoré sa dostanú, dajme tomu, do toho jadra, aby mali tzv. Pomocné skupiny okolo jadra a v rámci Európskej únie. Takže myslím si, že tá spolupráca bude pokračovať, len asi nie na takej intenzívnej úrovni. Vidíme, že aj tá spolupráca Vyšegradskej štvorky kulminovala niekedy v niektorých oblastiach a v niektorých obdobiach v závislosti od politickej situácie bola silnejšia a niekedy menej intenzívna. Takže možno, že nastane určité obdobie, keď tá spolupráca až tak intenzívna nebude. Rozhodne vidíme, že v niektorých krajinách aj názor občanov, aj názor politikov sa liší trošku, niektorí v tom vidia väčšiu fantáziu, niektorí sú opatrnejší a nechcú sa nejak zaviazať, ale celkovo v tej oblasti, dajme tomu lobistickej, pravdepodobne to bude pokračovať, či už úspešne alebo menej úspešne, to ukáže budúcnosť. Ja by som možno pridal, lebo som sa rozohnil na predchádzajúcej otázke, lebo to skutočne tie geopolitické hrozby vo vnútri únie sú stále veľmi, veľmi živé a bola by veľká chyba ich umožniť a pustiť. Ja sa vyjadrím ale k tej otázke, lebo tu stále zaznieva, ako by to bola samozrejmosť, že Európa bude viac rýchlostná, alebo že bude mať nejaké jadro a bude mať nejakú perifériu. Podľa mňa sú teraz dva koncepty, ktoré reálne ležia na stole. Ten jeden koncept je koncept, ktorý predstavil šéf komisie Juncker o svojej správe o stave Európskej únii, a druhý koncept je koncept Macronov. Dneska to nie je nemecký koncept, čo je veľmi zaujímavé a veľmi pekne o tom na jednej, kde ste tiež moderovali, hovoril Udo Bullmann o tom, ako Macron šikovne Nemecko dostal do závozu. Nemecký poslanec hovoril o tom, ako touto iniciatívou vlastne postavil Nemecko do polohy, že sa Nemecko bude musieť pridať k jednej alebo druhej variante. Tá Junckerová varianta je veľmi, veľmi jednoduchá. Pre Slovensko, vzhľadom k tomu, že sme v eurozóne, podľa môjho názoru, veľmi akceptovateľná a prijateľná. A to je koncepcia, že žiadne jadro Európskej únie nebude, ale tí, ktorí dneska sú viacej integrovaní, a to je predovšetkým eurozóna, viacej a intenzívnejšie sa otvorí krajinám, ktoré sú mimo eurozóny, s tým, že tieto krajiny zase na druhej strane budú intenzívnejšie pracovať na vstupe do eurozóny. Čo nezabudnime, že každá krajina, ktorá je členskou krajinou Európskej únie, okrem Dánska, má zmluvne zaviazané, že sa v istom čase, keď budú vhodné podmienky, stane súčasťou eurozóny, teda že príjme euro. Vynechávam Veľkú Britániu, lebo není to isté, ako sme my mnohokrát s kolegom Čákym hovorili, že či napokon teda reálne vystúpia, alebo nie. Ale to je dvojitý proces. Tu už je aj otázka, ako by sa Európska únia k tomu postavila, keby sa Briti rozhodli, že napokon nechcú oni. Čiže to je, a celý jeho prejav Junckerov sa viedol v tom, ako vnútorne spevniť všetky časti Európskej únie. Veľmi vyšiel v ústretí a tam bolo vidieť tlak toho, čo by sme mohli teda nazvať Vyšegrádska štvorka, teda aj slovenského premiéra v tomto zmysle. A to je presne v otázke toho, že by na stole mala ležať znovu veľký program zbližovania životnej úrovne stredoevropských, východo-juhoevropských a severovýchodných krajín, teda pobaltských krajín, s pôvodnými, niektoré terminológie západnými, ale ja to nemám rád, lebo
lebo to je taký metaforický pojem, ktorý je podľa mňa už veľmi nevhodný, ale s pôvodnými krajinami, krajinami Európskej únie. Tento sociálny program aj s harmonizáciou ďalších krokov, ktorý by skutočne výrazne urýchlil zbližovanie životnej úrovne Strednej Európy s pôvodnými krajinami Európskej únie. A zároveň Juncker načrtol aj program samozrejme riešenia Západného Balkánu, ktorý by mal byť súčasťou Európskej únie v nejakom viditeľnom horizonte. Keď hovoríme viditeľný horizont, tak hovoríme asi o 10 ročí v tomto, kde niektoré krajiny sú už dneska pripravené a mohol by sa kľudne ten proces spustiť. Na druhej strane je Macronová predstava, ktorá je trošku chaotickejšia na môj vkus, ale v mnohých oblastiach je odvážnejšia. Hovorí o veľmi konkrétnom inštitucionálnom usporiadaní, ako je spoločný rozpočet Európskej únie, ako je minister financií a hospodárstva Európskej únie, ako je moja obľúbená téma Európska spravodajská služba, ktorá by bola veľmi významným krokom vpred aj pri naštartovaní európskeho prokurátora, ktorý by vlastne strážil nezneužiteľnosť európskych peňazí v rámci rôznych korupčných alebo rozhadzovačných mechanizmov, ktoré existujú v jednotlivých krajinách. A mnoho ďalších iných vecí, až po povedzme zriadenie európskych univerzít. Nenavrhol jednu vec, ktorú by som ja navrhoval, aby ukázal svoj proeurópsky postoj, a to je to, aby sa Francúzsko stalo svoje pozície v Bezpečnostnej rade OSN v prospech Európskej únie. Ale to, keď bude mať príležitosť a bude u nás na diskusii, tak určite s touto otázkou mu vystúpim. Čiže tieto dve koncepcie sú na stole. Ja si myslím, že Slovensko je pripravené na oba varianty. Aj na ten variant, ak by bola teda viac rýchlostná Európa, aj na ten variant, keby žiadne jadro nebolo, ale by sa integrovalo rýchlejšie na úrovni celej Európskej únie. Možno krajiny ako Poľsko na tom až tak pripravené nie sú. Ja Maďarsko si vôbec nemyslím, že by nebolo pripravené. Podľa môjho názoru Maďarsko by vedelo. Maďarsko není na tom ani v ideologickej, ani ekonomickej polohe tak, že ak by sa rozhodlo, že vstúpi do toho rýchlejšieho integračného procesu, myslím si, že by sa im to darilo rovnako ako Čechom. Jediný problém je v túto chvíľu trochu s Poľskom, ale aj to je otázka, viete, no tak vláda je jedna, o pár rokov môže byť iná a tendencia môže byť iná, ľudia menia mienku. Ja mám množstvo kamarátov, ktorí sú veľmi inteligentní, príjemní a vzdelaní, ale ráno môžu mať inú mienku, ako majú večer k nejakému problému, lebo si niečo preštudujú, niečo zistia, poradia sa. Čiže berme ľudí ako tí, ktorí mienku menia. Takže tento priestor je veľmi, veľmi, veľmi otvorený. A ja vidím, v tom by som bol kľudný, a to v podstate skoro všetky krajiny, to, čo voláme teda to Vyšegradskou štvorkou nešťastne, že majú šancu byť v tej rýchlejšej časti európskej integrácie. Dotýka sa to inak aj pobaltských krajín. Ja si myslím, že tie sú schopné zvládať toto tempo. Trošku je problém by bol možno z hospodárskeho pohľadu s Bulharskom a Rumunskom, ale napríklad už 4 roky sú pripravení na vstup do Schengenu vynikajúco a z politických dôvodov im to niektoré krajiny blokujú. Takže ja myslím, že perspektíva je dobrá aj v takom variante, aj v takom variante. Ďakujem pekne. A tým, čo ste povedali nakoniec, tak vlastne na to naliažilo, medzi čo som pribudol hneď niekoľko otázok, a ja vyberiem zatiaľ 3 z nich a vy si potom vyberte, na ktorú chcete odpovedať. A tá prvá sa týka možno nejakého základu, jadra spolupráce v takzvanom Vyšegrade. Či je tým základom aspoň snaha o udržanie nejakých dobrých susedských priateľských vzťahov, snaha o to, aby nevypálali na povrch také všelijaké revizionistické, proste nejaký duchovia minulosti. Druhá otázka je, a tá súvisí s tým, čo ste pán Zala hovorili, Slovensko prejavilo záujem byť súčasťou integračného jadra, český premiér Sobotka v podstate tiež. Otázka ale je, ako je táto iniciatíva vnímaná s ostatnými krajinami EÚ, a práve preto je ten príklad Rumunska a Bulharska ilustratívny, pretože častokrát nestačí technická pripravenosť, nestačí vyjadrenie záujmu, je potrebné, aby tu bola aj tá druhá strana, ktorá je ochotná krajiny prijať. A tretia otázka, na ktorú by sme mohli odpovedať, je, ja trošku pozmením tú, ktorú máte tu ako druhú. Vyšegradská spolupráca sa
bruselských kruhoch zviditeľnila najmä v kontexte migračnej krízy. Vtedy sa o Vyšehrade naozaj hovorilo veľa. Hovorilo sa o ňom istým spôsobom a mňa teda zaujíma, či to, akým spôsobom sa vyšehradská spolupráca prezentovala, aké postoje zaujala, či to nepoškodilo meno Vyšehradu v EÚ a či to neuzavrelo možno dvere k nejakej väčšej akceptovanosti tohto formátu v európskej politike. Pán Šáč. Takže vlastne ste položili nie tri otázky. A ešte by som sa vrátil dvoma vetami k tomu, čo povedal pán Zala. Ja to trošku vidím pri všetkej úcte na 10% inak. Pán Zala povedal, že je tu vízia Junckera, je tu vízia Macrona. Ja si dovolím tu povedať a prosím, hodne sa mu opýtajte odboru, či som mal pravdu alebo nie. Ani jedno nebude pravda. Ani jedno sa nebude realizovať. Bude sa realizovať to, čo urobia Nemci. Povedzme si na rovinu, Európu politicky a ekonomicky a finančne ťahá Nemecko. Euro drží Nemecko. Ja veľmi často proste pripomínam pri takýchto príležitostiach ten pomot známy z futbalu, že futbal je hra, ktorú hrá 22 hráčov v 90 minút a na konci vyhrajú Nemci. Takže je to trošku také nadnesené, je to trošku také typicky nemecké, ale je v tom veľa pravdy. Takže Európska únia je hra, ktorú hrá momentálne 28 členských krajín, ale na konci bude to, čo chcú Nemci, pretože majú na to politickú a ekonomickú a finančnú silu. Podľa môjho názoru, niečo bude medzi. Druhá otázka. Čo všetko sa môže stať? Určite tento rok sme pripomenuli 60. výročie Rímskej zmluvy. A vtedy bola taká dosť krízová situácia, bolo to v marci v tomto roku. Ja som si dovolil tiež o tom napísať jednu knihu, ešte na tom store mám niekoľko kopií v troch jazykoch a je to práve v Strednej Európe. Vy ste prišli trošku neskôršie, mám pre vás jednu kopiu, ale na tom stole sú voľné ešte výtlačky, ak niekto z vás bude mať záujem. Bolo to také obdobie v marci, také obdobie neistoty v rámci Európskej únie. A proste už som videl aj Tajaniho, videl som aj ostatní, že nevedia, čo povedať. A povedali asi najväčšiu pravdu. Európska únia je projekt mierovej spolupráce. V Európe, prosím vás, nikdy sme nemali 70-ročné obdobie, keby neboli vojny medzi jednotlivými krajinami. Na území Európskej únie 70 rokov vojnový konflikt nebol a zvážme si to. Zvážme si túto skutočnosť a túto vetu. Nie je to samozrejmosť. Takže aj v rámci budúcej spolupráce sa bude uvažovať o tom, že nejaká forma spolupráce musí byť. Ja súhlasím s pánom Junckerom v tom, že všetky krajiny aj Balkánu patria postupne teoreticky do Európskej únie. A bolo by dobré, keby časom každý vstúpil do Európskej únie. Ale obávam sa, že pán Juncker o 2 roky bude dôchodca a nebude mať žiadnu politickú funkciu. A pán Macron nebude v takej situácii, ako mohol rečniť dva dní po nemeckých voľbách. Keď vznikne nemecká vláda a postane pani Merkel, tak pravdepodobne nemecká vláda začne hrať prvé úsle. Takže myslím si, že skôr pán Macron sa bude musieť prispôsobiť sa k nemeckým predstavám. Ale je tu ešte jeden faktor, a to je časový faktor. Časový faktor je, že nie je ani záujmom, dajme tomu, ja neviem predstaviť, Bosnia a Hercegoviny alebo Kosova vstúpiť do Európskej únie na horizonte 5 rokov. To by to je absolútne nemysliteľné. Nie je záujmom a nemôže vstúpiť Rumunsko a Bulharsko do eurozóny na horizonte 5 alebo 10 rokov. Pretože keď vstúpite do eurozóny, tým vlastne sa vzdáte tých ekonomických a finančných možností, ktorými môžete stimulovať vlastnú ekonomiku.
a namiesto vás bude tú stimuláciu robiť Centrálna Európska banka vo Frankfurte a samozrejme na základe nemeckých požiadaviek. My sme teraz radi, že slovenská ekonomika, česká ekonomika, maďarská ekonomika ide dobre. No ale nezabudneme na to, že vďaka nemeckej ekonomike. Nemecká ekonomika nás ťahá. Keď Nemecko, nedaj Boh, by malo problémy, tak určite budeme mať problémy aj my, aj Maďari, aj Česi, aj majostaté krajiny v rámci eurozóny. Takže to nie je taká samozrejmosť, nie je taká samozrejmosť ani Schengen, pretože teraz je pre mňa trošku také čudné hovoriť o Schengene, keď idem 500 metrov odtiaľto a na rakúskych hraniciach mňa zastavujú a cvičia si nás Rakúšania. Keď vystúpime z lietadla v Štrasburgu, už 8 mesiacov nás cvičia francúzski policajti. Takže fakt Schengen je teraz v krízovej situácii a ja by som bol veľmi rád, keby to, čo povedal pán Zala, že by bola spoločná tajná služba alebo spoločná armáda Európskej únie. Prosím vás, absolútne nereálne v tejto chvíli. Armáda pracuje a realizuje svoje veci na základe rozkazu. A základom rozkazu je, že ten, kto vydáva rozkaz, vie, čo chce. V tejto chvíli, v ktorej sa teraz nachádza Európska únia. Najvyšší rozkaz Európskej únie pre spoločnú európsku armádu by asi zniela. Útočíme dopredu, ale niekto, ak chce, môže byť trošku aj doprava, niektorí môžu ostať tu, ďalší môžu ísť doleva a ostatní, ak chcú, môžu ísť obchvatom. Takto vyzerá momentálne Európska únia. Tak ako by mohla fungovať nejaká spoločná európska armáda? Respektíve ja som aj členom pracovnej skupiny LIBE, kde Europol a ostatné policajné zložky každý mesiac plačú, že všetky tajné služby členských krajín Európskej únie dávajú skôr informácie Američanom, CIA, pretože očakávajú, že dostanú naspäť cenné nejaké dvojstranné informácie. A francúzska tajná služba skôr spolupracuje s CIA ako s nemeckou tajnou službou. Nemecká tajná služba skôr s nimi ako stavia spolu tajnú službu. Takže je to v tejto chvíli veľmi, veľmi vážny problém. Tie rozdiely a súboje v Európskej únie sa nevymazali. Tie súboje sú, len chvála Bohu sa nevedú na vojsku, ale pri bielom stole a riešia sa v tejto chvíli hlasovať. No, koniec koncov predseda komisie Jean-Claude Juncker niekedy okolo samitu v Ríme povedal, že nesmieme zabúdať na to, že aj ten najhorší deň európskych hádok je lepší ako dní, ktoré zažívali naši otcovia a dedovia v zákopoch, prvé dvojsečné vojny, ale vráťme sa teda aj k tým trom otázkom, ktoré tu zaznelo hrozne veľa tém, čiže pán Zala, môžete reagovať, ale môžete potom aj tým otázky. Som pozorne počúval kolegu Čákyho, už som aj zapýtal, čo sa tu pýtali. Ja sa predsa len vrátim k tej načatej téme, lebo ako som už povedal, Vyšehradu sa nerad vyjadrujem, lebo som to povedal na začiatku, podľa mňa nie je. Tak keď nie je, tak vidím tie aktivity ako minimálne, na najvyš koordináciu na úrovni predsedov vlád, prídu, poradia sa, porozprávajú si to, čo spomenul kolega Čáky, že cíti tú spoluprácu na úrovni našich misií. No to je typická diplomatická rutina, to nie je politické rozhodovanie, oni nerozhodujú o ničom, tí diplomati. Oni si iba vymieňajú skúsenosti a keď príde, a je to určite tak aj u vás na politickej skupine, keď príde u nás na našej politickej skupine na hlasovanie, tak vždycky má slovenská delegácia iné pravidlá, ako má maďarská, ako má poľská, alebo ako má česká. Každá má osobitné svoje stanoviská. A samozrejme, my sa ešte rozhodujeme individuálne, aj keď kooperujeme s našou misiou, prídu nám stanoviská, ale ešte sa rozhodneme a koordinujeme aj s politickou skupinou, lebo niekedy tie záujmy sú rozdielne, napríklad v problematike životného prostredia bývajú často veľmi rozdielne pozície, povedzme, medzi stanoviskom Slovenskej republiky a medzi predstavou sociálnych demokratov, ako by sa mala zelená politika rozvíjať. Čiže veľmi často sme v napätí v
v týchto veciach a veľmi málo pociťujeme koordináciu s ostatnými krajinami V4. Možno najviac kolegyňa pri regionálnom rozvoji, keď riešia problém, aby nám nebolo ubraté z finančných prostriedkov, tak vtedy sa vieme dať veľmi rýchlo dohromady a naraz sme veľkí priatelia, ktorí nemajú žiadne historické problémy medzi sebou, ani aktuálne problémy, lebo treba zabojovať za to, aby sme mali rozdistribuované finančné prostriedky rovnakou cestou. Ja by som trošku reagoval na to Nemecko. Nepodceňujem Nemecko, ale ani nepreceňujem, aj keď je pravda, lebo to, čo som ja spomínal, je otázka aktivity dopredu, do integračnej aktivity. Nemecko samozrejme ako silná krajina, ale ako ktorákoľvek iná, môže napríklad zohrať negatívnu rolu, môže blokovať. To je celkom jednoznačné. Ak teda by predstavy, povedzme, Macronové alebo Junckerové neboli v súlade s nemeckými predstavami, Nemci majú v rukách všetky možnosti a takisto ako máme ich aj my, len my by sme sa viacej poškodili, môžu samozrejme blokovať všetky iniciatívy, pretože skoro väčšina iniciatív je jednohlasná. Za to Juncker predvídavo navrhoval, aby sa o väčšine vecí, predovšetkým v obranej politike, zahraničnej politike, finančnej, hospodárskej politike, aby sa hlasovalo väčšinou a nie jednohlasne, teda aby neplatilo právo veta. To je fakt otvorené, ale to bude dobrodružstvo, ktoré zažijeme najbližšie 2 roky. Najbližšie 2 roky budeme presne vedieť, či sa naštartoval integračný proces a akým smerom, alebo budeme trošičku sa tak brodiť. To zaznelo toto slovo z vašich úst na minulej diskusii, že budeme sa trošku ako teda brodiť. Ale keď je kolega Čáky taký skeptický, tak ja by som povedal, že možno jedno z najrýchlejších integračných krokov bez veľkých prekážok bude v obrannej politike. Ak ste vy spomenuli, pán kolega, armádu, armáda bude to posledné. To je pravda, aj s velením, aj so všetkým, čo k tomu patrí. Lebo tam treba vyriešiť problémy so Severoatlantickou alianciou, treba zmluvné vzťahy vyriešiť a tak ďalej. Ale v oblasti budovania obranného priemyslu a obranných štruktúr vieme ísť relatívne veľmi rýchlo dopredu. A som presvedčený, že aj jednotlivé členské krajiny vnímajú tento problém ako veľmi aktuálny. Celkom jednoduchý príklad. My v Európskej únii vyrábame približne asi 117 druhov rôznych lietadiel, Američania 3 druhy. My vyrábame asi 92 rôznych typov obrnených transportérov alebo tankov, Američania vyrábajú 2 druhy. Chcem tým povedať, akým obrovským spôsobom rozhadzujeme finančné prostriedky a to, čo je myslím, že lákavé pre každú krajinu, je to, že by predovšetkým nastala istá delba práce v tomto obrannom priemysle. Teda, že tá krajina sa špecializuje na túto oblasť i na inú oblasť, čím by získala zároveň aj isté dominantnejšie postavenie na trhoch. Ak sme my dobrí v elektronike, nech dodávame elektroniku do obrnených transportérov alebo do iných systémov, alebo keď sme vynikajúci v tradícii našej požiny odminovávacích zariadení, tak nech sme na tom trhu dominantní a máme ten priestor otvorený. Myslím si, že tam je konsenzus, že v tejto veci sa bude postupovať relatívne rýchlym spôsobom, takže nebol by som až taký skeptický. Pri tých Nemcoch som trochu skeptický, pretože to už nie je koalícia so sociálnymi demokratmi, ktorí majú predsa len tú proeurópsku, prointegračnú. Nemeckí liberáli v túto chvíľu sú takí, ktorí trošku brzdia tú integráciu a nabrali, hlavne ich predseda nabral taký trochu sulíkovský smer. Takže tam niečo v tej koalícii predsa len bude Merkelovu brzdiť v tom, aby robila ďalšie kroky. Ale nebude chcieť byť na druhej strane Nemecko izolované vo vzťahu k Francúzsku. To zase není také celkom jednoduché. Francúzov by som nepodceňoval, boli časy napríklad za vlády Mitterranda, keď Francúzi diktovali, akú bude mať politiku Nemecko. Je síce pravda, že s podporou v tom čase Thatcherovej v Británii, ale boli dostatočne silní na to, aby určovali nemeckú politiku v rámci Európy. Toto je všetko otvorené, to je na tom zaujímavé, je to dobrodružné, môžeme sa z toho tešiť, ale neohrozí to, ani to nezníži pozíciu Slovenska, ani Vyšehradskej štvorky z hľadiska, povedzme, ekonomických, sociálno-ekonomických
ale aj environmentálnych, lebo aj to životné prostredie hrá veľmi významnú rolu v rámci Európskej únie. Čiže z tohto pohľadu by som sa nebál, že by sme ostali niekde na okraji a že by sme škodovali. Ďakujem pekne. No, ja sa teda v prvom rade pripomeniem, že samozrejme môžete klásť otázky aj priamo, prihlásiť sa a pýtať sa. Jedný z paradoxov týchto diskusí, že všetky elektronické možnosti kladenia otázok a dialógu, ktoré majú pomôcť dialógu, v skutočnosti potom vedú k tomu, že ľudia nediskutujú. Ale ja sa predsa vrátim ešte k dvom otázkam, ktoré tam boli položené. A to je otázka na to, aký je vôbec dnes obraz alebo imidž Vyšehradu v európskej politike. Sa pohybujete v tých kruhoch európskych inštitúcií. Čiže do akej miery toho, čo krajiny Vyšehradu hlásali často v migračnej krízi a následne, pretože to bola tá oblasť, ktorá Vyšehrad veľmi viditeľnila, do akej miery to ovplyvnilo jeho obraz v očiach ostatných európskych partnerov. A na to teda je nadviazaná aj tá druhá otázka, že ak sa aj niektoré krajiny hlásia k tomu, že chcú byť súčasťou lepšie integrácie. Ako sa k tomu stávajú tí ostatní? Či to vidia ako, to je na vás obok, čiže pán Čáky. Keď Slovensko predsedalo Európskej únii, tak ja som aj trikrát kritizoval slovenskú vládu, ktorá vystupovala občasa aj v mene Vyšehradskej štvorky a na niektoré návrhy Európskej komisie v oblasti migračnej politiky dávali negatívne odpovede. Takže opticky to znelo tak, že nejaký dobrý Brusel alebo dobrá Európska komisia chce nejaké seriózne riešenie v oblasti migračnej politiky a tí zlí z Vyšehradskej štvorky to nechcú, chcú to blokovať. Ja som tedy navrhol, aby Vyšehradská štvorka vypracovala alternatívy. To znamená hrať politickú hru nie to, že on povie niečo a ja poviem nie, pretože to vyzerá negativisticky, to vyzerá opticky zle, ale povedať, že no dobre, toto neberiem, to ten tvoj návrh, ale mám lepší protinávrh. A dám na stôl lepší protinávrh. To potom aj začali robiť na konci, takže na základe môjho videnia, neviem, či pán Zala s tým potom súhlasí, ale na základe môjho videnia miestami sa hovorí, že Vyšehradská štvorka je skupina rebelov, skupina tých, ktorí sa snažia blokovať rôzne formy spolupráce, ale to celkom asi nikto nemyslí vážne. A myslím si, že fakt, že Juncker ich pozval na večer spolu, je vlastne uznaním sily Vyšehradskej štvorky. A aj v tej oblasti migračnej politiky nie Vyšehradská štvorka musela urobiť zásadné korekcie, ale Európska komisia a Európska rada. My márne hovoríme, bola tu jedna otázka, čo je dôležité ostať pri princípoch politických rozhodnutiach v oblasti migrácie alebo akceptovať rozhodnutie Európskeho súdneho dvora. Samozrejme, že musíme akceptovať Európskeho súdneho dvora, ale Európsky súdny dvor sa nerozhodol o tom, či migračná politika Európskej únie, respektíve migračné návrhy Európskej komisie sú správne alebo nie. Ja som kritizoval aj Slovensku, aj Maďarskú vládu, že išli na Európsky súd ohľadne tejto problematiky, že Európsky súd neskúmal a nemohol skúmať meritu veci. Európsky súd skúmal jednu jedinú vec, či to rozhodnutie majorizovania tejto otázky bolo v súlade s právnymi predpismi Európskej únie. A bohužiaľ to každý vedel aj pred súdnym konaním, že bolo. To znamená, bolo tam zakódované, že Slovensko a Maďarsko prehrali tento súdny spor. Mali sa opýtať možno inak, ale súdny spor potom na meritornú otázku asi by povedal, že nemá kompetenciu. Proste súdny spor dvor nemôže rozhodovať o tom, aká má byť migračná politika Európskej únie. Ale chcem ešte raz podotknúť, že žijeme niekoľko rokov aj s pánom kolegom, aj s ostatnými kolegami v západoeurópskych spoločnostiach. Dennodenne v Belgicku, vo Francúzsku, v iných krajinách. Pri najväčšej úcte k západným demokraciám, k
ktoré sme považovali pred 89. rokom, že sú lepší, vyvinutejší, vo všetkom sú lepší. Nie je to pravda. Nie je to pravda. Prosím vás, blahobyt rozožiera vnútro ľudí na západe. Myslím si, že oni stratili trošku tak vlastnú imunitu, respektíve vnútorné hodnotenie krízových situácií a preto prijímajú miestami zlé rozhodnutia. A ja si myslím, že reakcie Vyšehradskej štvorky boli skôr také, ktoré odpovedali skutočnej váhe problematike a vidíme, že jadrom akože problému bol kvótový systém. No teraz už vlastne ten kvótový systém končil a Európska komisia, Európska únia, Európsky parlament museli konštatovať, že ani jedna krajina, až na Maltu, ani jedna krajina to nedodržiavala. Ani Nemecko, ani Švédsko. Aké veľké boje boli, pán kolega, v Lani, keď sme o tomto hlasovali, keď pred majorizovaným hlasovaním v Európskej rade, keď hlasovali ministri vnútra. Veľké súboje aj v médiách. A naraz, švédska vláda bola jednou z najsilnejších vlád, ktorí bojovali za to, aby takýto kvotový systém bol. Prosím vás, bolo prijaté rozhodnutie v marci, v máji, dva mesiace na to, ktorá vláda prišla ako prvá do Európskeho parlamentu a žiadala výnimku? Švédska vláda. A ja som za to nehlasoval. Ale stanovisko mojej strany EPP bolo, že máme podporiť požiadavku švédskej vlády, pretože oni prijímali predtým už veľa a už nemali kapacity. Tak to bol dôvod, prečo švédska vláda požiadala o výnimku. A Európska únia legitímne dala výnimku švédskej vláde. Ale v oblasti kvót sa krčalo všeličo, bojovalo sa rôznymi prostriedkami mesiace, možno rok, a výsledok je taký, že nikto to neplnil. Pretože to bol nezmysel od začiatku, kvótový systém nemôže fungovať, nemôže rozdeľovať veci, keď neviem, koľko ľudí príde. To proste bola absolútne pomienaná predstava od písacieho stola. Takže fakt sú také predstavy miestami v Bruseli. Ja nemám rád, keď na Brusel sa hovoria, že to je bruselský byrokrati, ale my vieme, čo je dobré, to nie je pravda. Ale na druhej strane je pravda, že občas sa mýlia, občas majú rozhodnutia, respektíve návrhy, ktoré nezaváňajú životom, sú byrokratické a fakt sú nereálne. Ďakujem pekne. No, aby sme teda neskočili v diskusii o kvótach a tom, ako boli myslené, ja to tú otázku posuniem niekam inám. V každom prípade sa zhodneme na tom, že súdny dvor Európskej únie povedal, že to rozhodnutie bolo prijaté v zhode s európskym právom a je platné. Otázka teda je, ako sa tie krajiny k tomuto rozhodnutiu majú postaviť. Majú ho rešpektovať formálne a prakticky tak ho ignorovať. Majú ho rešpektovať a prakticky sa ho pokúsiť naplniť, to znamená prerozdeliť aspoň tých, ktorí sú pripravení na prerozdelenie. Alebo majú povedať, nie, my to nebudeme rešpektovať, lebo nám sa to nepáči, lebo je to síce platné, ale my to považujeme za nezmyselné a tak ďalej. Čiže to je tá otázka, na ktorú sa tu vlastne pýta Anonymous. To znamená, že či tie vyšegrádske krajiny a výpadom aj Slovensku majú rešpektovať toto rozhodnutie a sekundárne tým pádom ako ich postoj ovplyvňuje iných vyšegrádov. Prvá otázka bola, či sa Vyšehrad zviditeľnil a je pravda, ako povedal kolega Čáky, že ukázal silu, ale podľa mňa negatívnu silu. To nie je pozitívna sila, čo ukázal Vyšehrad a dostanem sa k tomu, že prečo. Druhá otázka bola otázka rešpektovania rozhodnutia súdu. No, absolútne jednoznačne, ak by nebolo rešpektované rozhodnutie Európskeho súdneho dvora, tak základný princíp Európskej únie sa rozpadá totálne. Proste Európa je právne spoločenstvo. Ak jednoducho niekto začne klásť odpor právnemu rozhodnutiu, to je rozpad akéhokoľvek
právneho systému. To nie je možné nerešpektovať. To si dokonca nepamätám, že by si dovolili Briti alebo niektokoľvek, kdokoľvek iný. Ešte aj dodnes najväčší spor pri Brexite je o tom, nakoľko a dokedy Briti budú rešpektovať rozhodnutia Európskeho súdneho dvora. A dokonca návrh komisie je, a pravdepodobne aj bude skutočnosťou, je ten, že ak chce Británia ostať súčasťou jednotného trhu, musí akceptovať Európsky súdny dvor. To je proste základ toho princípu. To som odpovedal na dve otázky. Teraz sa vrátim trošku k tým migrantom a k tým kvótam, lebo to treba, to hýbe našou spoločnosťou, alebo hýbalo dlhé obdobie. Predovšetkým principiálne nesúhlasím s tým názorom, ktorý povedal kolega Čáky ohľadom Bruselu. No, pán kolega Čáky, veď Brusele nie sú západné mocnosti. Brusel je zostavený zo všetkých krajín Európskej únie. Kompletne z celej 28-ky, ak rozhoduje Európska komisia, tak je tam dokonca väčší počet komisárov z krajín, ktoré nie sú pôvodnou, alebo teda západnou časťou, ale sú z ostatných ako krajín. Čiže postaviť to teraz do nejakej mentálnej polohy, že blahobyt skazil západných politikov, no to rozhodujú aj naši politiky, aj ten Ševčovič tam sedí, aj ten Navračič tam sedí, aj ďalší, ktorí sú z jednotlivých krajín a rozhodujú a sú súčasťou rozhodovania tejto Európskej komisie. K meritu veci, ku kvótam samotným. Ja netvrdím, že kvóty sú najlepší mechanizmus, ako vyriešiť situáciu, ale presne v tom istom kontexte sa pýtam, akú alternatívu sme postavili, veď predsa to Taliansko, to Grécko má na svojom území 100 000 migrantov, ktoré prišli pred tým, ako nastala tá vlna balkánska, ktorá teda hovoríme, kde prišli tí migranti do Nemecka. No jednoducho to Taliansko aj to Grécko má elementárne právo na solidaritu v rámci Európskej únie. Ak v Európskej únie nebude fungovať solidarita aj vo vzťahu k utečencom, tak jednoducho to zase sme tam. Takže my veľmi radi by sme mali solidaritu na podporu stoviek a stoviek našich projektov a revitalizácie krajiny, ale podielať sa maličkým rozmerom, veď preboha ten návrh na migrantov pre Slovensko sa pohyboval v rozmedzi od 1500 a horná hranica s neviem, akým horizontom bola 2500 migrantov, čo je, prosím vás, úplne zanedbateľná vec a ja sa hanbím za to, že sme postupovali takým spôsobom, že sme neboli schopní pre 1500 migrantov vytvoriť elementárne podmienky. A vytvorili sme na to dokonca celú ideológiu, aký sme my konzervatívni, aký sme my zaostali, ako my nemôžeme prijať žiadnu inú komunitu, lebo my sa s nikým neznesieme, možno, že sa znesieme s kresťanmi, ktorí prídu zo Sýrie, ale to vám garantujem, že to sýrske kresťanstvo je niečo úplne iné, ako my pokladáme za kresťanstvo. Takže ani tam není to, čo by sa nás dotýkalo. Čiže tu vidím to, že to Taliansko aj to Grécko proste ostalo vydané na pospas. Iste, začali sme ich podporovať, tomu tiež sa vyjadrím, vymysleli sme inú alternatívu, ktorá sa volá flexibilná solidarita. Lenže flexibilná solidarita nie je žiadna, to vymyslel náš minister vnútra, nie je žiadnou solidaritou, pretože to je obyčajný outsourcing. To je to, že jednoducho nebudem solidárny a zaplatím za to. Jednoducho ja nepríjmem na svoje územie absolútne žiadneho migranta, neurobím nič preto, aby tu bol aspoň dočasne doma, a tu nehovorím vôbec o utečencoch, ktorých sme povinní prijať z medzinárodného práva a nie z dôvodov Európskej únie. To nemá s Európskou úniou nič spoločné. To je náš ženevský záväzok prijímať ľudí, čo je povinná každá krajina na svete, ak niekto prichádza a sú na to presné kritériá z vojnového územia alebo z prenasledovania politického, náboženského a tak ďalej. Čiže z medzinárodného práva sme povinní to urobiť. Čo ma na to mrzí ešte viacej je tá ideológia, ktorá sa okolo toho rozvinula, ktorá jednoducho z migrantov urobila teroristov, z migrantov urobila pololudí alebo neludí. Jednoducho sme sa dostali do polohy, v ktorej miesto toho, aby sme pomáhali, tak robíme obraz o ľuďoch, ako keby to boli neľudia. Čo je skutočne absurdné. A to je to, čo sa skutočne za to hanbím a myslím si, že vznikla aj veľká škoda na rozmýšľaní a vedomí ľudí, že miesto toho, aby sme sa pripravovali na ľudskú, humánnu solidaritu, tak jednoducho sme sa postavili k tomu cynickým spôsobom.
To je môj názor na vec. Samozrejme, rozlišujme to, chcem ešte poprosiť, rozlišujme utečencov a migrantov. Utečenci sú tí, ktorí potrebujú tú pomoc a migranti sú tí, ktorí hľadajú priestor na lepšie ekonomické alebo sociálne uplatnenie. To sú dve rozdielne veci a aj sú to, každý štát má dosť nástrojov v rukách, aby tieto dve veci vedel riadiť a oddeliť od seba. Takže prepáčte mi trošku moje pohoršenie, ale to je niečo, čo trochu tým trpím posledné roky. Ale to je dobré, pretože tu je tá chvíľa. My sme boli v dosť vzácnej schode, dokonca máme asi dvaja obdobný názor na to, že Brexit možno aj nebude. Možno ja mám silnejšie, rozhodnejšie názor, ale pán Zala sa pripája občas k tomu. Ale v prípade migrantov asi máme na túto tému veľmi silne odlišný názor. Poprvé, nie je diskusia o utečencoch. Tam musíme pomôcť tých, ktorí spĺňajú predpoklady Ženevskej konvencie, ich musíme prijať, treba im pomôcť. Nie kvôli tomu, že nejaká konvencia to predpisuje, ale kvôli tomu, že sme humánni ľudia. Tí, ktorí prenasledujú za svoje náboženské presvedčenie, tí, ktorí rozbombardovali všetko a keby sa vrátili, tak tí blázni z islamského štátu by ich vyvraždili. Tam nie je o čom diskutovať, proste týmto ľuďom musíme pomôcť, ale podľa štatistiky nemeckých úradov, títo ľudia, táto vrstva tvorí 3 až 4% všetkej migračnej vlny. Takže je to skutočne malý počet ľudí. Oproti tomu, čo sú migranti, ktorí sem prídu a prichádzajú z dôvodu, že chcú žiť lepším životom, ktorých obklamú prevádzači ľudia. Prosím vás, v roku 2015-16 a na začiatku roku 2017 na svete stratégiu na migráciu malo podsvetie v Afrike a v Ázii a nemalo stratégiu, možno ani teraz nemá, už je tá situácia lepšia, ale stratégiu nemala Európska únia. A prosím vás, pán Zala a dámy a páni, čo by ste urobili, keby som ja teraz išiel na ulicu von? Ja by som sem pozval 500 ľudí s tým, že poďte sem, budete pohostení a keď tu budú, tak by som povedal, že zaplaťte. Vy, zložme sa všetci. Za moje rozhodnutie by ste platili vy. Toto bolo zle, pán Zala. Pani Merkel urobila veľmi veľkú chybu, zásadnú chybu v roku 2015, keď akože pozvala migrantov masovo. Prosím vás, v Nemecku budem trošku, neviem, či môžem byť tvrdý až nevkusný. V tom Nemecku, kde v histórii sa robili veľmi presné údaje, štatistiky o tom, koľko ľudí zobrali do nejakých táborov. Tí ľudia mali koľko topánok, koľko zlatých zubov. Je to trošku nedopustné. V takomto Nemecku v roku 2015 tri najvyššie oficiálne štátne úrady Nemecka sa hádali o to, koľko ľudí vôbec prišlo do Nemecka. Policajti mali iné číslo, pohraničná stráž mala iné číslo a úrad na ochranu utečencov. Takúto hlúposť urobiť, že nevedia, koľko ľudí, nevedeli, kto príde, pán Zala, netvrdím a nikto netvrdí a súhlasím s vami, že ak tvrdí každý, ak tvrdí niekto, že utečenec sa rovná, respektíve migrant sa rovná terorista, to nie je pravda. To nie je pravda a to odsudzuje. Ale že medzi nimi boli aj teroristi, to je 100%, a to hovorí naše tajné služby. Takže je to veľmi, veľmi veľký problém. V tejto knižke, ak to prečítajte doma, tretí článok sa hovorí, tretí článok má názov, tie tri strašné vety boli povedané. Pani Merkel, keď v Nemecku boli problémy v roku 2015-16, pani Merkel povedala, že v Nemecku nemecký model spolunažívania miestnych ľudí a nových vysťahovalcov bohužiaľ nefunguje.
To znamená, Nemci nevynašli model na multikultúrne spolunažívanie. Boli problémy vo Veľkej Británii po výbuchoch v metre. Pán Cameron, teda ešte predseda vlády, povedal, bohužiaľ, ani anglický model nefunguje, nie je efektívny. Nevedia doriešiť dobrú spoluprácu, multietnickú spoluprácu, spolunažívanie normálnych alebo historických občanov Veľkej Británie a migrantov. No a keď horeli predmestia Paríža, tak vtedajší prezident Sarkozy a neskôrší prezident Hollande povedal, že ani francúzsky model nefunguje. Takže my púšťame ľudí s inou civilizáciou, s inou kultúrou a nemáme model na to, ako riešiť to spolunažívanie. Nehovoriac o tom, že druhá, tretia generácia niekedy je frustrovaná, takže je to do určitej miery časovaná bomba. A vidíme, že v niektorých krajinách pri všetkej úcte, prosím vás, poďte do Marseille, poďte do niektorých častí Paríža, poďte do niektorých častí Londýna, historická časť. Vnútorná časť Londýna už má 57% vysťahovalcov a tí ľudia, ktorí tam žili historicky, sa vysťahujú z centra. Vidíme, že aj pán primátor je už iného vierovyznania, čo ja akceptujem, pretože bol zvolený, ale predsa je to iná kultúra a nezabudneme na výrok a na vetu pána Camerona. Takže je to veľmi vážne civilizačný a kultúrny problém. A práve Európska únia by sa mala zaoberať na to, alebo zamerať na to. Ja keby som niečo odporučil v tejto chvíli, v tejto oblasti, tak to, aby Európska komisia zvolala 28, aby sa snažili práve na základe odborných analýz vytvoriť také modely, ktoré by mohli byť efektívne využívané. Takže my žijeme v Bruseli a viem, že ani pán Zala nejde do niektorých častí Bruseli večer po 10. Presne opačne, to pán povedal. Presne opačne, ja do tých častí nielen, že chodím. Ja žijem už 8 rokov v štvrti, ktorá sa volá Matonge a ktorá je černovskou štvrťou, kde sú migranti predovšetkým z Konga, zo Senegalu, z Kamerunu. Väčšinou v časti, kde sa hovorí francúzsky, teda je to frankofónna oblasť. A to by som presne na to reagoval, pretože to je zaklínadlo, to je typické zaklínadlo, že ľudia inej civilizácie. To proste nie je pravda. Áno, sú ľudia, ktorí majú inú vieru a to sa týka predovšetkým moslimov. To je moslimská záležitosť. Afričania sú väčšinou buď evanjelici, alebo sú to katolíci, pomiešaní s takými domorodými animistickými predstavami kmeňovými a podobne. Ale to chcem povedať, tá štvrť za 8, už teraz 9. rok som tam. Tam jediný problém nebol. Tí ľudia robia tak, ako robia všetci ostatní, ráno si zametajú pred svojimi, lebo tam je ten, že pod bránami sú rôzne dielne a robia si tam veci, majú svoje podničky, predávajú obchody a tak ďalej. Holičstva tie sú najpopulárnejšie, lebo tam platí stará kultúra, ktorú si ja ešte pamätám, keď ja som bol chlapec, že holičstvo bolo centrum, kde sa klebety šírili a kde už chlapi od 7 ráno sedeli, ale chlapské poznám, určite to bolo aj ženské kaderníctva rovnako. Takže tie sú veľmi populárne, tam pozerajú spolu televízor, všetko a tak ďalej. Spolunažívajú v tej štvrti, ten pomer je asi 80% čiernych ku 20% bielých. Žijú si tam úplne normálnym spôsobom, normálne pracujú od lekárnikov, architektov, čohokoľvek, čo tam stretne, normálne integrovaní. Teraz sa vrátim k štatistike, ktorú ste spomenuli, iná civilizácia. Všetky francúzske štatistiky hovoria o tom, že aj tí, ktorí dokonca prišli zo severnej časti, teda, čo je tá najproblematickejšia, to je tá arabská teda časť, a vy hovoríte určite aj v Bruseli o arabskej štvrti, že tam asi nejdem, tu nepoznám, 92% sa hlási k republikánskym hodnotám, k francúzskému republikanizmu, k občianským slobodám a uprednostňujú ľudské práva pred náboženstvom. 7% je takých, ktorí nie, ktorí sa nedžili a samozrejme tí vedia robiť aj veľkú haravaru potom. To sú aj spojené ešte samozrejme so vzburami, revoltami, mladé generácie, ktorá povedzme môže byť nezamestnaná alebo sa jednoducho búri, ako to poznáme, takže vznikajú z toho aj veľké napätia. Ale nepaušalizoval by som to tak, že
celé tie skupiny alebo štvrte sa nevžili s európskym spôsobom života. Podľa mňa to nie je pravda, podľa mňa to je mýtus. Je problém v tom, že ostáva vždy zvyšková časť, ktorá môže byť využitá napríklad. A to je ten problém, ktorý riešime, ktorá môže byť využitá, povedzme, islamským štátom alebo islamistickými hnutiami v rôznych iných krajinách, lebo je zraniteľná a hľadá istú alternatívu a je schopná vstúpiť do týchto služieb. To je jeden z dôvodov, prečo by som chcel Európsku spravodajskú službu, aby presne tento extrémizmus, ktorý môže fungovať aj v komunitách, ktoré sú, povedzme, migrantov, ktorí prišli, aby sa to teda presne sledovalo a aby sa skutočne dopredu zaujali a veľmi rázne a tvrdé kroky. A teraz poviem poslednú vec, aby ste si nemysleli, že ja som nejaký človek, ktorý je tu len to, že by som s obrovským objatím prijal všetkých migrantov, opačne. Môj názor je presne ten, že áno, migrácia je dokonca úplne prirodzený proces, ale tí, ktorí prídu sem, a my musíme na to dbať, aby absolútne do poslednej bodky dodržiavali všetky práva a systém právneho štátu, tak ako ho máme vybudovaný, aj všetky občianske povinnosti, ktoré s tým sú. Ale k tomu ich treba vychovávať. A tvrdo, toho by som sa nebal. Keď ja vlastné dieťa som musel vychovávať a keď niečo nerobila dobre, tak som musel vyhrešiť a dennodenne ju učiť tomu, čo to je normálne spolužitie s ľuďmi, no tak to isté vieme urobiť aj s tými ostatnými. A to je možno to, čo by mohlo byť predmetom rokovania na najvyššej európskej úrovni, že by sa dohodol skutočne jednotný európsky model transformácie, vzdelávania a adaptácie tých ľudí, ktorí prichádzajú na naše pomery. Len posledná veta, už skončím, lebo asi hovorím veľa. Lebo my sa tomu nevyhneme už z dôvodov pracovného trhu. To je to napríklad, čo by som aj povedal v rámci Slovenska, že aj naše ministerstvo práce a sociálnych vecí by malo rozmýšľať o tom, ako pripraviť rekvalifikácie, ako pripraviť výučbu jazyka, akým spôsobom vytvoriť na trhu práce určitý priestor a ako samozrejme vytvoriť aj určité urbanistické polohy. Preháňam, pretože Slovensku to až tak nehrozí, pretože reálne je pravda, že skutočne aj keby mohli, tak k nám sa rozhodne prísť relatívne zanedbateľný počet migrantov, ktorých by sme vedeli veľmi rýchlo na tom trhu práce umiestniť. Ďakujem pekne. Nie je ľúto, ani jeden z vás nehovorí ani príveľa, ani nezaujímavé, ale dostal som pokyn z režie, 19.40 musíme končiť. Čiže túto tému tak trochu uzavrem, aj keď samozrejme extrémne zaujímavá. Dal by sa nám pýtať veľa vecí. Majú tí ľudia napísané v papieroch, či sú to dobrí utečenci alebo zlí migranti, ako to vieme posúdiť, či jediným opresívnym režimom islamský štát, alebo nie je to náhodou aj eritrejský režim, a tak ďalej. Ale nechajme to teraz nabok a posuneme sa ešte k jednej otázke, ktorá tam padla a zároveň aj k nejakým takým vašim záverečným zhrnutiam, v ktorých budete môcť samozrejme reagovať na všetko ostatné, čo ostalo. Tá otázka sa pýtala, či ak by bolo prijatie kvót podmienkou členstva v jadre integrácie, či to Slovensko má prijať. Ja to rozšírim, nie pretože to je veľmi hypotetická otázka. Ja to rozšírim a pozmením. Čo by podľa vás, alebo čo by bola podľa vás príliš vysoká cena, za ktorú by už Slovensko nemalo akceptovať, alebo ktorú by Slovensko nemalo akceptovať za to, aby sa dostal do nejakého pomyselného jadra integrácie, akokoľvek bude vyzerať. Či to bude Macronová vízia, nemecká vízia, vízia Junckera. Čiže čo je pre vás, teda čo je podľa vás pre Slovensko nepriateľné? Čo by mala byť nejaká červená línia, či také niečo vôbec existuje? No a potom samozrejme, či to môžete zhrnúť, teda ako vidíte tú budúcnosť Vyšehradu, ktorý podľa vás má význam, podľa vás nikdy tak poriadne neexistoval. Takže nech sa páči. Tak som požiadal jednu vetu ako reakciu na pána Zalu. Tak je, píšem o tom. Klasická kultúrna tvár Európy sa mení a už nikdy nebude taká, aká bola. Ja to ľutujem, pre mňa Európu znamená, alebo Európa znamená Michelangela, Gotiku, Bacha, môžem vymenovať klasickú európsku kultúru. Pravdepodobne už nikdy taká nebude, ale mali sme tu menší rozpor o tom, či západná Európa s
stráca vnútorné hodnoty, alebo nie. Pán Zala povedal, že musíme zobrať migrantov aj z demografických dôvodov. Do určitej miery je to pravda. Ale keď Európu neobsadzujú teraz inej kultúry, ale tradičná európska kultúra takýmto spôsobom odozdáva Európu iným. Pretože klasickej, v Nemecku, keď sa pozriete na štatistiky, počet detí na, nie na rodinu, ale na partnerský vzťah, takže berieme do toho aj dve rodiny, 1,1, 1,2. Z toho 0,8 sú klasické, akože historicky nemecké vzťahy a rodiny. A momentálne 3,6, 3,7 je moslimské rodiny, ktoré sa pristahovali. Takže pán Zala, asi je tu fakt aj problém v hlavách, alebo v hodnotení seba. Európa de facto má veľmi vážne demografické problémy, nechcem povedať, že vymiera, ale vidíte, že klesá počet občanov skoro v každej krajine. A to podľa mňa súvisí predsa len s blahobytom a s tým všetkým, čo liberálne videnie prinieslo v uplynulých 10 ročiach. Považujem to za povšimnutia hodné prinajmenšie. A čo sa týka Vyšehradu, ja fandím Vyšehradu, ja som povedal a trvám na tom, že aj keby bola nejaká dvojstupňová Európa, a niektorí by sa tam dostali, niektorí nie, aj vtedy by bolo dobré, keby Vyšehrad fungoval ďalej, podľa mňa aj bude, pravdepodobne v inej polohe, pravdepodobne ten, kto bude in, bude silnejší, bude hrať možno do určitej miery rozhodnejšiu úlohu, ale proste v Európe nemáme alternatívu k tomu, aby sme spolupracovali, aby sme svoje názory a záujmy presadzovali demokratickým spôsobom hlasovaní čo najintenzívnejšie. Takže z tohto hľadiska ja fandím Vyšehradskej štvorke, ale ešte raz, čím som začal. To nie je viac ako lobistický klub, nie je to politická alternatíva a nie je to ani politická protiváha niektorých iných štruktúr v rámci Európskej únie. V tomto absolútne súhlasím s kolegom Čakým, takže ani k tomu nič nedodávam. Okrem teda jednej vety, tiež si viem predstaviť, že Vyšehradská štvorka robila aj niečo iné a podstatnejšie pre tento región, ale zatiaľ je to len taká medzivládna poradná skupina, ktorá to nerobí a nevenuje sa reálne tomu, podľa mňa, na čo by boli perspektívy a možnosti. Možno keď nastanú politické výmeny v jednotlivých krajinách, že príde aj k rokovaniu o tom, že či vieme nájsť aj nejaké politické, kultúrne, ale aj infraštruktúrne a projektové zblíženie. Možno to nastane. Nechcem nefodným spôsobom zakývkovať na záver, ale keď Slovensko a Slováci obsadia český premiérsky post, tak možno, že sa aspoň pracovne si môžeme sa opýtať potom Čechov, ako ste v tom radi, ale dobre. Ja vám samozrejme ďakujem za diskusiu, vám ďakujem za otázky aj vám nevieme pokúšať nejako uzatvárať. Konec koncov celá to dobrodružstvo s pôvodnou integráciou je jednou veľkou improvizáciou. Traduje sa taký príbeh, že v dôsledku všelijakých náhod, zhod okolností a improvizácií aj tie rímske zmluvy boli podpísané iba ako dokument, ktorý mal iba titulnú stranu a potom prázdne listy, pretože sa nestihli vytlačiť poriadnym spôsobom. Ale tie prázdne listy už 60 rokov sa snažíme nejako popísať v rôznych konfiguráciách. A pevne dúfajme, že Slovensko a pokiaľ je to možné, aj naši susedia budú subjektom tých rozhodnutí a nie iba objektom týchto rozhodnutí. A ďakujem vám za diskusiu a verím, že sa ešte pri podobných príležitostiach stretneme aj v budúcnosti. Ďakujem. Thank you.